Bieliace pasty nedokážu a nevedia vybieliť vaše zuby. Zdanlivú farbu zubov vedia zmeniť, ale o skutočnom bielení zubov sa im môže iba snívať. Môžeme zbehnúť do obchodu a kúpiť si len tak priamo z regálu nejakú bieliacu pastu, ale pozor, bieliace pasty, teda drvivá väčšina z nich sú skrátka veľmi abrazívnou zmesou, ktorá doslova brúsi naše zuby. Vďaka tomu jednoducho odstráňa z povrchu zubov rôzne zafarbenie, spôsobené napríklad pitím kávy, čierneho čaju, červeného vína, nám sa potom zuby dajú veľšie. Pokiaľ chceme naozaj zmeniť farbu našich zubov bez nenávratného zásahu do ich štruktúry, pretože výplňami, korunkami, fazetami a ďalšími metódami dokážem meniť trvalo tvar aj farbu zubov, tak potrebujeme použiť materiál, ktorý obsahuje nejakú formu peroxidu. Jednou z možností je ambulantné bielenie. Navštívite svojho zubára, zubárku alebo dentálnu hygieničku či hygienika, ktorí vám najprv všetko vysvetlia. Skontrolujú, či vo vašom prípade nemôže nastať nejaký problém a objednajú vás na ambulantné bielenie. Týždeň, maximálne 2 pred bielením je fajn absolvovať dentálnu hygienu. Ambulantné bielenie je potom obvykle proces na jedno sedenie. Usadíte sa do kresla, pripraví sa všetko potrebné, pustíte si obľúbenú muzičku alebo niečo v telke, aby vám príjemnejšie zbehol čas bielenia. Nakoľko samotné bielenie trvá obvykle hodinu, na vaše zuby sa nanesie gel a po niekoľkých cykloch aplikácie bieliaceho gelu sa zmení vnútorná farba vašich zubov a zubky sú tak naozaj bielšie. Ďalšou metódou je domáce bielenie. To môže prebiehať viacerými spôsobmi. Najideálnejšia je podľa mňa forma, kedy máte presne na mieru vyrobené nosiče bieliaceho gelu pre vaše ústa a zuby. Do nosičov si aplikujete sami podľa inštrukcií zubára bieliaci gel. Existujú aj bieliace gely na univerzálnych nosičoch alebo bieliace prúžky. Tie sú tiež fajn, no ich aplikácia nie je úplne presná. Prosím, majte však na pamäti, že o mnoho podstatnejšou vecou je mať všetky zuby zdravé a v dobrej kondícii. To, akú majú farbu, to rozhodne nie je priorita. Pokiaľ uvažujete nad bielením zubov, je nutné to prebrať s vašim zubným lekárom. Pokiaľ máte na zuboch odhalené krčky, kazy, výplne, korunky, tak bielenie zubov u vás nemusí dopadnúť podľa vašich očakávaní. Korunky a výplne totižto farbu po bielení nezmenia a zuby sa potom budú zdať rôznofarebné. PS. Takéto bieliace LED lampičky na domáce použitie, tak to je iba scam. Táto sa zapína na 2 kusy a nechce sa mi len tak vypnúť.